Obec Hokovce patrí do Nitrianskeho samosprávneho kraja, okresu Levice a regiónu Hont. Leží v juhovýchodnej časti Ipelskej pahorkatiny na sútoku potoka Veporec a Štiavnica. Sú tu ubytovacie aj stravovacie zariadenia pre návštevníkov, v susednej obci sú známe kúpele Dudince. Už v roku 1095 spomína Hokovce vo svojom cestopise byzantský historik Konstantinos a uvádza, že patrili rodu Ogek. Ďalšia zmienka o obci Vila Eguek pochádza z roku 1245. Názov Egek v maďarčine sa zachoval až do súčasnosti. V rozmedzí rokov 1230 až 1260 bol v obci postavený pozoruhodný ranogotický kostol zasvetený svätému Petrovi a Pavlovi. Počas tatárskeho vpádu v roku 1242 mongolskí nájazdníci obec zničili. Viaceré okolité dediny ako Zádor a Dopoput úplne zanikli. Pôvodné slovanské obyvateľstvo Hokoviec nahradili noví prisťahovalci. V roku 1270 daroval bán Martin usadlosť spolu so 4 nevoľníckymi rodinami premonštrátom v Šahách. V roku 1275 ju král oslobodil od platenia daní a naturálnych dávok a šahánsky prepošt udelil roku 1279 hosťom, ktorí by sa tu usadili, slobodnú voľbu richtára. Dedina bola v tomto období pomerne dôležitým sídlom, pretože pápežskí vyberači desiatku uvádzali v rozmedzí rokov 1332 až 1337 miestneho farára medzi významnými poplatníkmi. Hokovce, ležiace na Via Magna, boli dôležitou križovatkou ciest a získali štatút mestečka s mýtnym právom. V roku 1465 jej panovník udelil aj jarmočné právo. 9. júla 1552 padol najdôležitejší hrad Poiplia, Drégej, do tureckých rúk. Cisársky veliteľ Erasmus Teufel v snahe zastaviť osmanský nápor zhromaždil v Hokovciach 9100 pešiakov a delostrelcov a 1750 jazdcov. V dvojdňovej bitke pri nedalekých Plášťovciach bola cisárska armáda porazená a obyvateľstvo okolitých dedín, medzi nimi aj Hokoviec, opustilo v panickej hrôze svoje domovy. Hokovce sa znovu viac menej vyľudnili. Pod osmanskou správou ostali až do roku 1685. Po vytlačení Turkov z Uhorska bola usadlosť znovu dosídlená zmiešaným slovenským a maďarským obyvateľstvom, avšak v priebehu 18. a 19. storočia získala jednoznačnú prevahu maďarská národnosť. Obyvatelia obce žili prevažne z poľnohospodárstva. Pestovali hlavne obilie, kukuricu, cukrovú repu a vinič. Chovali aj rožný statok, ošípané, ovce a hydinu. Už v roku 1715 bol v obci pri riečke Štiavnica pod Vinicami na kopci Gestenec mlyn. Dedina mala v tej dobe 27 domácností. Z roku 1797 sa na námestí zachovala socha svätého Jána Nepomuckého. Neskôr pribudli ďalšie sakrálne objekty. 7. apríla 1899 bola slávnostne otvorená železničná trať Šahy-Krupina, ktorá významne prispela k rozvoju obce. Po rozpade Rakúsko-Uhorska pripadla obec k Československu, ale už 31. mája 1919 ju obsadili vojaci 1. brigády 3. armádneho zboru Maďarskej červenej armády pod velením Jeno Landlera. V tom čase boli Hokovce významnou obcou. Bývali tu výročné jarmoky, okrem dôležitej železničnej stanice tu bol aj poštový úrad, 2 ľudové školy, kováčska dielňa, obchod, 2 krčmy, výsek mesa, pekáreň, trafika, oprava obuvy, holič, predajňa s konfekciou a obuvou, požiarna zbrojnica a benzínová pumpa. V obci sídlila správa Polesia, ordinoval tu lekár a bola tu aj lekáreň. Miestna rímskokatolícka farnosť bola dôležitým centrom cirkevnej správy. Spravovala aj filiálky v Slatine, Dudinciach, Merovciach a Kráľovičovej. V rokoch 1938 až 1945 pripadli Hokovce po viedenskej arbitráži Maďarsku.
9. novembra 1938 obsadil obec 15. peší regiment Maďarskej kráľovskej armády, ktorý v budove slovenskej školy zriadil kasárne pohraničnej stráže. Dedina sa stala pohraničnou obcou a bol v nej zriadený colný úrad. Miestna železničná stanica denne vypravovala niekoľko vlakov do Budapešti. Po vojne došlo k reslovakizácii značnej časti obyvateľstva a mnohí obyvatelia obce boli násilne vysídlení do Maďarska alebo do Sudiet. V roku 1950 vzniklo v obci jednotné roľnícke družstvo. V roku 1961 žilo v obci 761 obyvateľov, avšak už v roku 1970 zaznamenala prvý úbytok obyvateľstva, ktorého celkový počet klesol na 727 a do roku 1991 na 612. V roku 2001 malo v dedine trvalý pobyt už len 595 obyvateľov, z čoho sa k slovenskej národnosti hlásilo 318 ľudí. 2. februára 2003 došlo k zrušeniu osobnej dopravy na železničnej trati Šahy-Zvolen, čím značne utrpel celý región Hontu, ktorý ostal bez železničného spojenia. V roku 2008 boli v rámci reorganizácie slovenských diecéz Hokovce pričlenené k Banskobystrickej diecéze. Nasledujúceho roku bola v Hokovciach opäť zriadená farnosť s filiálkami Slatina, Horné Semerovce a Dolné Semerovce. Zároveň bol v rokoch 2009 a 2010 postavený nový farský úrad. Dnes patrí k Hokovciam aj kedysi samostatná obec Kráľovičová, ktorá je z obdobia rokov 1435 a 1446 doložená ako majetok rodov Kirajfia a Vešenec. V roku 1466 bola spustošená, neskôr pripadla Feldváriovcom, ktorí tu postavili kaštiel, okolo ktorého vysadili dendrologicky hodnotný anglický park. Načas bola osada v majetku Coburgovcov, neskôr ju získali Zmeškalovci, Filipovci a Migaziovci. V 19. storočí patrila k Horným Semerovciam. Koncom 19. storočia prešiel majetok manželstvom na Huga grófa Oberndorfa, ktorý ho po smrti svojej manželky predal slávnej herečke Fedák Sári. Tá ho ešte v deň zakúpenia predala barónovi Kohnerovi. Posledným vlastníkom kaštieľa a veľkostatku bol Izidor Horn. V rokoch 2009 a 2010 bol kaštiel renovovaný miestnym podnikateľom Štefanom Pírim. V období druhej svetovej vojny bolo v obci vybudovaných niekoľko domov a obec bola dosídlená maďarským obyvateľstvom. To koncom vojny čiastočne dobrovoľne emigrovalo a čiastočne bolo po roku 1945 násilne vysídlené. Nahradilo ho obyvateľstvo z okolia Detvy, Krupiny a Hriňovej.